Vranovský okres má 68 obcí a minulý týždeň bez dotácií ostalo 18 z nich. 11 starostov podpísalo vyhlásenie, najmä pre údajné netransparentné rozdelenie miliónovho balíka. Pokiaľ sa nedelia stranické peniaze, ale štátne peniaze, tak si myslím, že všetci obyvateľi okresu by mali mať nejakú rovnakú možnosť. To je nespravodlivé. sa bez akéhokoľvek kľúča. Oni sa jednoducho vykašľali na svojich voličov. Zúznam projektov, na ktoré pôjde vládny milión pri výjazdových rokovaniach nepíšu úradníci v Bratislave. Je to výlučne kompetencia okresu a prednostu, ktorý daný návrh dáva. Politické presahy na rozhodovanie o pridelovaní dotácií by nemali byť v žiadnom prípade. Ešte vo februári na regionálnom združení miest a obcí Slovenska okresný prednost z Vranova starostov informoval, že vláda bude už druhý raz zasadať v okrese. Hneď potom posielali starostovia žiadosť Prednosta tvrdenia nespokojných starostov odmieta. Problém vidí vo viaznúcej komunikácii s nimi. čene vylúčuje. Sú to prevažne novozvolení starostovia. A možno si ešte neoverili to, že aká, aký je kľúč a koľko finančných prostriedkov vôbec už dostala. Okres má podľa neho zadefinované kritéria, podľa ktorých vyberá projekty. Tretina z milióna ide do dvoch miest, kde žije aj tretina obyvateľov okresu. Štedrejší boli aj pri malých obciach, kde im z rozpočtu už neustáva na investície. Veľké obce, ktoré daria s prebytkom a dostali už minulý rok finančné prostriedky. Určite tento rok sme ich vybrali s financovania. Ideálna stratégia na prerozdeľovanie sa podľa politologa nedá nastaviť. Za preto označil komunikáciu medzi obcami a okresom. Pokiaľ by dochádzalo k tomu, že jeden rok niektorá obec dostane a v druhý rok nedostane, toto všetko by malo byť vykomunikované práve na úrovni lokálnej, teda na platforme Združenia miest a obcí Vranovského okresu. Okresný úrad vo Vranové to takto vidí tiež. Prednosta bude už na ďalšom stretnutí Regionálneho združenia Mieza obci Slovenska. Úrad vicepremiera Rašiho neplánuje pripraviť kritérie na prerozdelenie milióna. Necháva to na okresoch a ľuďoch z regiónov, ktorí najlepšie vedia, čo potrebujú. Diana Murdziková, RTVS.